Je tu ďalší diel série Google tabulky s tým. V dnešnej lekcii sa budeme hlavne venovať funkcii COUNTIF a zoraďovaniu. Takže, a skôr si ukážeme takú zaujímavosť. Prvý riadok nastavím veľkosť písma na 36 a napíšem sem Pride. Musím začať v bunke A1 a pokračovať nasledujúcim spôsobom a uvidíte, čo sa stane, keď dám Enter. To bola taká kuriozita. Ideme na tú funkciu COUNTIF. COUNTIF. Pridáme sem ešte ďalšie slovo, ale najskôr zmenšíme veľkosť tých stĺpcov na veľkosť obsahu. No a pridáme sem ešte nejaké ďalšie písmená. Napríklad P, E, C, H, R. Zmenším to tiež. Označím si to dvojklik. No a teraz chcem spočítať, alebo chcem zistiť, ktoré písmená sa tam opakujú. A na to použijem funkciu COUNTIF. Takže dáme rovná sa. Skúsim to priblížiť. Takže COUNT. To som asi až príliš približil, troška to oddialím. Takže ideme ešte raz na to. Rovná sa COUNT a IF. No, keď si dáme pomocníka, rozsah, takže budeme počítať odtiaľ to až sem. Potom dvojbodka, nie dvojbodka, bodku čiarka. A kritérium. To kritérium bude také, že zistíme, či sa tam vyskytuje, dajme tomu písmeno P. Dáme si takto P. P sa vyskytuje dvakrát. Si opäť to číslo zväčšiť, dáme si ho aj do stredu. A teraz, keby sme chceli vyznačiť, či sa tam vyskytuje, koľko sa tam vyskytuje to, čo je v bunke A1. Takže miesto tohoto uvozovky a P, tak tam dám iba bunku A1. Sa to nezmení, pretože A1 je P a P je tu dvakrát. Ten vzorec si môžeme nakopírovať. Máme tu 3, 6, 10 písmen. Takže najskôr to zmenším toto na 10, 2, 3, 4, 5, 6. Ideme to ešte pozmenšovať. Odtiaľ to sem. A tam máme 6, 7, 8, 9, 10. Dobre, zmenšíme ešte toto. Dvojklik na hranicu. Tak, dvojka. Pretože zistíme, čo je v A1. Tie adresy sú relatívne, takže ideme o 10 a 1 nahor. Tu ideme už na B1, zistíme, koľko je tam R, dvakrát. I, D, E a znova P. P je tam dvakrát. E1 je Ečko. Ečko je tam tiež dvakrát. Takže ešte raz P, R, I, D, E,
P je tam dvakrát, lenže si všimneme, že to počíta od toho písmena do konca. Preto je tam iný výsledok ako tu, kde to počíta od začiatku. Všetko je to relatívne. Môžeme ukázať, dáme tomu na tomto. C jednotka sa to posunulo na toto a posunul sa aj rozsah od C na 10 až do L1. No my ten zase trocha upraviť, keď tam spočítame, koľko je daných písmen od daného písmena do konca a zistíme si, že či to je väčšie ako 1. Tým vlastne zistíme duplikáty. Enter. Tu sa nám zobrazilo slovíčko pravda, len je to príliš veľké, takže ideme zmeniť veľkosť písmen. Dáme to na 10. Vidíme, že je tu pravda. Ten vzorec nakopírujeme. A ideme to, aby to bolo lepšie vidieť. Opäť dvojklik. Takže toto pasuje pre písmeno P. Pravda, lebo sa tu nachádza P. R, pravda, lebo R je tu. Ičko je tam jedenkrát. Dčko jedenkrát. Ečko, pravda. Ale pre P nám už dáva false, pretože dokonca už tam nie je žiadne P. Lebo rozsah je F1 o 1. No a toto môžeme využiť pri podmienenom formátovaní. Ideme robiť podmienené formátovanie pre toto a chceme označiť nejakou farbou to písmeno, ktoré sa tam vyskytuje viacejkrát, duplikáty. Formát, podmienené formátovanie, máme rozsah správny a dáme si vlastný vzorec. Vlastný vzorec rovná sa a využijeme toto vlastne. Len tam dáme iný rozsah. Podmienené spočítanie na ten rozsah A1 je 1. A ideme zisťovať, či tam je to, čo je v bunke A1 najskôr. A či to bude väčšie ako 1. Aby to bolo dobre vidieť. Vidíme, že už to funguje. A tam je nejakú inú farbu. Takú výraznú. Červenú. Hotovo. Dám za chvíľu. Tak funguje to tak presne, ako sme si ukázali tu. Najskôr sa tu dá na bunku A1 tento vzorec. P je tam viacej ako 1, to sa zafarbí na červeno. Toto R je aj tu, červeno. Toto E je aj tu, ale tu už P dokonca nebude. Pretože ten vzorec sa mení relatívne. Najskôr bude tento vzorec, potom bude tento vzorec. Všimajte hore, ak sa to mení. Toto presne sa použije a tento rozsah, čo tu máme A1, je 1. Hotovo. Takto sme mali countif, to môžeme použiť aj pri checkboxe. Napríklad dáme si tu nejakých 5 checkboxov vložiť začerkávacie poličko. No ideme ich spočítať, koľko ich je. Tu počítať asi môžeme dať sem. Takže spočítaj, ak niečo platí na nejakom rozsahu, na tomto rozsahu, bodko čiarka, a či je to pravda. Pretože keď je to poličko začaknuté, tak ono tá je pravda. Máme tu nulu. Môžeme si to zväčšiť. Dám
takto a vidíme, ako to určuje počet políčok, ktoré začiarknem. Dobre, teraz ideme nejaké zoradelanie. Robíme si tu takú tabuľku, nejakú menšiu. Stačia nám dva stĺpce. Dáme si čo? Niečo po slovensky a niečo po turecky. Zväčším si to. Bude mi stačiť takto, aby to bolo dobre vidieť. Slovensky, turecky. Tu boli ako keby tie dve bunky spojené. Aj to musím zväčšiť. Tak. Dáme si, dajme tomu jablko. No, radšej to zmenším. Budem hovoriť, čo tam bude na desiatku. Ale tučné by mohlo byť. Takže jablko. Elma. Dajme tomu chlieb. Ekmek. Voda. Sú. Muž. Adam. Ešte si dáme. Čo si dáme? Áno. Evet. Dobre, to dáme ešte tučné. No a teraz, keby sme to chceli nejako zoradiť podľa abecedy, tak vybereme si tieto a dáme údaje. Zoradiť rozsah podľa stĺpca G. Vidíme, že nám to berie aj ten nadpis. Tú hlavičku. Tak skúsime vybrať bez hlavičky. Údaje, zoradiť rozsah. A zobralo nám to tak, ako treba. Môžeme to vyskúšať aj tu. Údaje, zoradiť rozsah podľa stĺpca F. Druhý spôsob, ako to zradiť a máte hlavičku vybratú, je dať takto. Údaje, zoradiť rozsah rozšírené možnosti. Povieme, že to majú hlavičku tie údaje a už tu vidíme, že keď vyberiem, tam sa dáme od konca. Keď vyberiem obidva stĺpce a dám údaje, zradiť rozsah, rozšírené možnosti, máme hlavičku a vidíme, že si môžem vyberať, podľa čo to chcem zradiť. Podľa tureckých slov alebo podľa slovenských. No a to by bolo všetko v tejto lekcii.